Ďakujem vám všetkým, prajem aj ja veľmi krásne, dobré letné ráno. Ideme do novej série, je to letná séria. A v čom bude iná? Bude iná v tom, že ak náhodou nebudete priamo tú niektorú nedeľu a niečo sa vám nepodarí zachytiť, tak nestratíte nič. Ale bude intenzívna a budeme hovoriť o biblických postavách. A budeme sa z nich učiť a budeme sa z nich inšpirovať a niekedy sa poučíme na ich chybách a verím tomu, že aj toto leto bude môcť byť dobrým upgradeom v našom živote. Častokrát sa hovorí o tom, že prelom starého a nového roka sú ideálne dni, kedy môžeme bilancovať a hodnotiť a máme priestor na to urobiť nejaký nový krok. A ja si ale myslím, že leto je trošku vhodnejšie, pretože všetci tak spomalia, tak uvoľnia to tempo. Je to oveľa dlhšia doba a počas tých Vianoc sa stále niečo deje, všetko chcete stihnúť, máte krátky čas, ale počas leta máte krásnych 8 týždňov, kedy je to také trošku iné a myslím si, že týchto 8 týždňov sa dá využiť a na to, aby sme porástli, aby sme niekam ďalej vykročili. A preto aj táto séria nás môže v tomto posunúť ďalej a ja som si všimol, že dnes tu sedí veľa mladých ľudí. Je skvelé vás vidieť, pretože dneska budeme hovoriť o Timotejovi. A rovno skočím do textu zo skutkov 16, 1, 2. Pavol prišiel do Derby a Lystry a tam bol akýsi učeník menom Timotej, syn veriacej Židovky, ale otca mal Gréka. Kto bol Timotej? Timotej bol mladý chalan. Bol mladý, býval v meste Lystra. Veľa o tomto meste nevieme. A vieme, že mal mamu Židovku, pravdepodobne aj babku, a mal otca Gréka. Žil tak polovične. Nebol ani Grék, nemohol byť na to hrdý, lebo mal mamu Židovku. Nebol ani Žid, lebo mal otca Gréka. Ani jedno, ani druhé. Timotej pravdepodobne vyrastal niekde pomedzi. Snažil sa byť nejakou formou niečoho. Pre Židov nebol 100%, pre Grékov už vôbec nie. Žil v meste Lystra, čo bolo provinčné mesto. Veľa o ňom nevieme. Neboli to Atény, nebol to Jeruzalém. Nemal ani veľké meno. Zdá sa, že ako keby pre tohto chalana ani nebola nejaká veľká budúcnosť pripravená, že? Proste si jeden z davu, si jeden z ďalších 10 000 v tomto meste a pravdepodobne budeš plniť niektorú zo základných potrieb ľudí a samého seba a toto bude tvoj život. A jedného dňa prichádza Pavol a prichádza k Timotejovi, ktorý ako keby nikam nepatrí. Ak by ste chceli reprezentovať cirkev alebo mali by ste nejaké postavenie, tak čo? Boli by ste na Pavlovom mieste tí, ktorí si vyberú niekoho neskúseného, na poli takého, veľmi mladého, alebo skôr by ste zvolili niekoho z lepšej rodiny, pravdepodobne s nejakým vzdelaním, lepšie zapojený v komunite. Asi áno, že? Veď neklamme sa. A Pavol si vyberá Timoteja a rozhodne si ho nevyberá preto, lebo bol najpripravenejší. A rozhodne si ho nevyberal preto, že mal všetky tie predpoklady na základe svojho rodokmeňa alebo minulosti svojich rodičov. A myslím si, že si ho vyberá kvôli tomu, lebo bol ochotný. A presne toto chcem dneska hovoriť. Ja som rád, že je tu mnoho mladých ľudí, pretože častokrát som počul, zažil, a aj ja som bol taký, že sám som seba vnímal v budúcnosti takých malých túžbách, ale aktuálne som sa na to necítil. Napríklad, keď sa tu pozeráte teraz na toto pódium, kto z vás do 25 rokov si povie, že dneska by som mohol byť na pódium. Hovoriť, oznámy, viesť chvály, kázať. Kto? Koľký z vás? Skúste sa prihlásiť. Nikto.
Dobre, a teraz keď to preženiem, koľky do 70 rokov by ste sa vedeli dneska predstaviť na pódium a niečo tu povedať? Áno, ďakujem za vaše ruky, áno, skvelé. Je to aj vekom, aj skúsenosťami, niečo ste zažili, ale väčšina z vás nezdvihla ruky. Máte asi nejakú obavu. Som príliš mladý, som príliš obyčajný, som príliš neskúsený, neviem si to predstaviť, to nie je pre mňa. Pri Timotejovi prišiel impuls, kedy bol oslovený a ide na to. Nemá žiadne formálne biblické vzdelanie. Nemá prax v službe. Jeho otec nie je kresťan. Je príliš mladý, kto by ho bral vážne. Jeho profil na LinkedIne by bol asi taký, že by si mu ani nedal like, pretože je vôbec nekvalifikovaný. Nechcel by si sa s ním spájať. A vďaka Bohu, Boh si nevyberá podľa nášho životopisu. Boh nás nesúdi podľa toho, čo sme aktuálne všetko dosiahli, ako sme si nabili kredit a vyberá si a pozerá sa na srdce. Trošku si odskočím do Izeáša. Izeáš na začiatku svojej služby ocitá sa pred trónom a hovorí: počul som hlas Pána, ktorý povedal: koho mám poslať, kto tam pôjde? A povedal som: hľa, tu som, pošli mňa. Izajáš bez špeciálnej kvalifikácie, starší pán, stojí pred Bohom s myšlienkami, že tu som skončil, toto je koniec môjho života, lebo som nehodný. A robí tú jedinú vec, ktorú vtedy ako keby mohol urobiť, a to je ochota povedať: pošli mňa. Koľký z vás sme povedali, že ja na to nemám. Som príliš mladý, som príliš starý, som príliš nepripravený, som príliš neskúsený. Neviem si predstaviť tú službu, do ktorej ma pozývaš. Ja sám som to na mnohé služby povedal, lebo som sa cítil nepripravený, nehodný na to miesto a nie som hudobník, tak ma nepozývajte do worshipu. Myslím si, že dovolím si povedať, že každý z vás má oblasť, do ktorej sa cíti byť naozaj nepovolaný a každý z vás to použil v nejakom rozhovore. Pavol tu nečakal na perfektného Timotea a vyberá si ho a investuje do ňoho. Pavol začína vzťah s Timoteom a buduje ho. Pavol prichádza k mladému Timoteju a berie si ho so sebou. A tu pre mňa aj ako lídra, aj ako otca, tu začína niečo, čo je skvelé. Začína vzťah, ktorý nie je na diaľku, ale je intenzívny. A Pavol nedal Timotejovi zoznam úloh, ktoré mal plniť. Pavol si zobral Timotea, toho mladého chalana, chodí s ním po zboroch v Stredozemí, v Malej Ázii a je s ním. Vidí, ako sa Pavol rozhoduje, vidí, ako káže, vidí, ako rieši problémy, vidí, s čím sa stretáva, vidí, čo je realita cirkvi v tej dobe, zažíva Pavla a môže sa učiť z neho každý jeden deň. A dnešná moja kázeň chcem, aby mala viacero levelov. Prvý level je pre vás všetkých mladých alebo všetkých, ktorí sa cítite do niečoho nepovolaní. Druhý je pre všetkých tých, ktorí si uvedomujete, že máte nejaký dosah na niekoho a ovplyvňujete jeho život. Či je to váš synovec, bratranec, brat, kamoš, vaša rodina. Aby sme sa nebáli investovať a keď už investujeme, robme to cez blízkosť. Nie cez správy, nie cez občasný kontakt, robme to cez osobnú blízkosť, cez skúsenosť. Aj keby mal Timotej doktorát z teológie, potreboval by Pavla. Potreboval by byť s ním. Pretože služba v cirkvi nestojí len na vedomostiach alebo talente, ale stojí na tom charaktere, na citlivosti, na to, ako Duch Svätý vedie, na to konkrétne spoločenstvo. A to sa nenaučíme z kníh. To sa naučíme po boku niekoho, kto nás tým prevádza a kto nás tým vedie. Predstavme si situáciu.
do nášho spoločenstva zavíta nový človek, deje sa to pravidelne, vítajte všetci tu, čo ste tu prvýkrát. A tento človek je skvelý hudobník. Živí sa tým, miluje to, je to jeho vášňou. Nie je tento človek skvelý rovno na pódiu? Nie. Prečo? Má dar od Boha. Má skvelý jedinečný dar od Boha. No i napriek tomu aj on potrebuje svojho Pavla. Potrebuje nás poznať, potrebuje spoznať náš zbor, to, akým spôsobom si vážime hodnoty, akým spôsobom reprezentujeme Boha. Potrebuje sa s tým stotožniť, potrebuje aj on prijať to vedenie Ducha Svätého, že čo tá služba vlastne presne znamená. Doktorát z teológie, hudobné vzdelanie, byť extrovert a nebáť sa výjsť na pódium a niečo rozprávať, sú skvelé predpoklady na to, aby si robil nejakú službu, ale aj tak potrebuješ svojho Pavla. Učiť sa po boku niekoho, kto túto cestu už išiel. A tu musím povedať, že aj ja som veľmi vďačný, keď sme sa s manželkou ako rodina prišli, tak prvé, čo sa stalo, je, že som mal možnosť si tu vytvárať vzťahy so samým, s Pašom a bolo veľa rozhovorov a spoznával som spoločenstvo, spoznával som ľudí a viete čo, to nebolo o tom, že by som sa bál alebo že by som nevedel, ale vedel som, že každý sme jedinečný, každý zbor je iný, každé vedenie je iné. A ja verím v autority a verím, že vízia našich pastorov je správna a chcem ju nasledovať a musím ju spoznať. Musia mi ju oni odovzdať. A ďaká Bohu za ich vedenie. Timotej s Pavlom takto rástli a tu bol presný opak. Timotej nebol ten, ktorý bol obdarovaný, ale bol ochotný. A chcem vám dať takú tú výzvu, malinké prvé dve výzvy. Ak si jeden z tých, ktorý sa cíti dneska nebyť nikým vedený. To znamená, čo to znamená? Že nechceš rásť, že sa nechceš zapojiť, že nechceš byť niečo súčasťou, alebo že sa ešte cítiš, že na to nie si pripravený, tak keď sa pozerám na tých ľudí, ako tu sedíte, pozriem sa teraz na každého z vás, skúsim sa tak pozrieť, áno, všetky deti odišli. Všetky, ktorí by to teoreticky mohli povedať, že ja som ešte príliš mladý, tak tu už nie sú. A všetci, čo tu sedíte, tak ste dospelí ľudia, pred dospelosťou, máte občianske, ste právne zodpovední, mentálne pri zmysloch. Viete sa rozhodovať. Už viete, že kto ste a možno, že ale neviete, kým môžete byť. A Timotej to určite nevedel. Kebyže Pavol príde k Timotejovi a vysolí mu všetko, čo ho čaká, nedostal by ho z tej listry nikdy v živote. A predsa sa udiali veci a postupne. A budovalo sa. Chcem ťa pozbudiť, neboj sa vzdelávať, neboj sa byť vedený, neboj sa povedať, že niečo nevieš, alebo že si to ešte nevieš predstaviť. Ale buď ochotný. Skús to. Daj tomu šancu. A naopak, neboj sa viesť. Je tu mnoho rokov skúseností. Možno, že keby to zarátam, tak je to aj 1000 rokov skúseností. Máte tak veľa zážitkov s Bohom, s cirkvou, s týmto spoločenstvom a s rôznymi druhom služby. Buďte pre niekoho autorita, vedte ho, odovzdávajte mu, starajte sa o neho, majte k nemu blízkosť. Nech je to kdokoľvek, váš priateľ, rodinný príslušník, nech je to kdokoľvek. A aby sme mohli byť lepšími. Pavol sa o Timoteja staral a neskôr poznáme časť Biblie. Pavol píše Timotejovi listy, stará sa od neho ďalej. A páči sa mi, akým spôsobom písal Pavol Timotejovi. Nebolo to také, že som tvoj šéf a toto rob. Bolo to veľmi starostlivé, veľmi osobné. Prišlo mi to až keby, ako písal otec svojmu synovi. A v Timotejovi 4.12 čítame:
Nikto nech nepohrda pre tvoju mladosť. Ty sa však staň pre veriacich vzorom v reči, v správaní, láske, vo viere a mravnej čistote. Už mladý Timotej bol mladý, bol vodcom zborom v Efeze. A Pavol ho povzbudzuje. Vo svojej mladosti vykonáva zodpovednú pozíciu a Pavol ho povzbudzuje. Koľký sme sa vyhovorili na svoju nepripravenosť. Že ešte nie sme dokonali, aby sme to mohli robiť. Pamätáte si na ľudí, ja som tu nebol, ale Peťka, ty keď si prvýkrát bola na pódium, zvládal si to bravúrne, bez chyby, všetko tip-top? Asi nie, že? Asi trošku tam bolo zaváhanie. Nevzdala to. Išla ďalej, trénovala, mala túžbu v srdci, investovala do toho čas a dneska z posledné roky tu stojí a vedie chvály. Už sebaistejšie, už sa vie rozhodovať. A to platí pre každého. A keď som ja hovoril prvý oznám, kto vie, čo som vôbec povedal, veci v správnom poradí, neviem. Koľko breptov som povedal, koľkokrát som si pomýlil biblických ľudí, som povedal iné meno. Niekedy si to všimli, niekedy nie. Je to normálne. Ale nebal som sa svojej mladosti. Neboj sa aj ty svojej neskúsenosti. Neboj sa ty toho, že ešte na to nie si 100% pripravený. Neboj sa toho, že nemáš odrozprávané v mikrofónom na pódium desiatky minút, lebo až vtedy príde tá kvalifikácia toho, aby si mohol byť na tomto pódium. Skús prijať výzvu, ktorú pravidelne dostávate a buď ochotný. Timotej dostáva ďalšiu časť listov a ja som z toho vyrozumel to, že bol trošku možno že bojazlivý. A hovorí v 2. Timotejovej 1.6.7 hovorí Pavol, že preto ti pripomínam, aby si roznecoval oheň Božieho daru, ktorý si dostal kladením mojich rúk. Boh nám totiž nedal ducha nesmelosti, ale ducha sily, lásky a rozvahy. Spomína tu Pavol dary a hneď si aj oskočme teda do Rimanom a pripomeňme si tento text. Máme však rozličné dary podľa milosti, ktorá nám bola daná. Ak má niekto dar proroctva, nech v súlade s vierou. Ak má niekto dar služby, nech slúži. Ak má niekto dar vyučovania, nech vyučuje. Kto má dar napomínania, nech napomína. Kto dáva, nech dáva úprimne. Kto je predstavený, nech koná horlivo. Kto preukazuje milosrdenstvo, nech tak robí s radosťou. Vieš niečo z tohto pomenovať vo svojom živote? Iba z tohto. Dar prorockého slova. Minulá nedeľa bola úžasná. Dar služby. Ochota robiť to, čo nikto iný nechce a robiť to s radosťou. Dar napomínania a pozbudzovania. Schopnosť postaviť človeka na nohy správnymi slovami vo správnej chvíli. Dar dávania. Je to štedrosť, ktorá si nevšíma vlastné náklady. Dar vedenia. Schopnosť ísť vpred a nie zodpovednosť za druhých. Dar milosrdenstva. Schopnosť vidieť bolesť druhého a zostať pri nej, aj keď to nie je pohodlné. Je niečo z týchto obdarovaní, niečo, s čím sa stotožňuješ vo svojom živote, že áno, toto je môj dar, ktorý mi bol daný? Je tam niečo? Pri ktorom z nich ti tak v srdci ulahodí, toto je pre mňa. Ja tam mám pár bodov. Dary sú častokrát ako také uhlíky. A treba ich trošku rozdúchať. Máš ich? Pavol hovorí Timotejovi, nie, že ty nemáš dar a potrebuješ nejaký získať, ale hovorí, ty máš dary. Roznesuj ich. Takýto uhlík, ako vidíte, dokáže narobiť riadny prúser. Že to sa zhodneme. Ale potrebuje správne podmienky. Potrebuje nejaký impuls. Sám o sebe zanikne, zmenší sa, vychladne, stratí sa. Ale keď vieš, čo robiť s uhlíkom, z toho bude plameň ako svet. Zároveň, ak hovoríme o tomto texte s Rimanom, tak úprimne
Kto z vás tento text použil ako výhovorku? Boh dal ľuďom rôzne dary. Niektorým to, niektorým to, niektorým to. Nie. To sa ma netýka. Mne dal iný dar. Viete, aký je najčastejší dar v cirkvi, o ktorom som počul? Skúste si pnúť. A sami pre seba. Dar modlitby. Ja som modlitebník. Ja sa doma modlím. Ja sa veľa modlím. Ja nebudem slúžiť na stage. Ja nebudem slúžiť vo chválach. Táto práca nie je pre mňa. Toto nie je môjim darom. A bonus? Ja to tak necítim. Koľkokrát som to počul. A viete čo? A ja som použil tento text, že dar prorokovania, to teda nie je pre mňa. Dar milosrdenstva. Byť milosrdný. Ťažké to je pre mňa. Ja nie som empatický človek. Premáham sa, ako to len ide. Ale bol som vedený duchom a tlačeným, že som videl, že všetci do mňa investovali, aby som mal dar vedenia. Aby som mal dar napomínania a hlavne povzbudzovania. Ďakujem Bohu za to, že boli ľudia v mojej blízkosti, ktorí títo dary roznecovali, ktorí môj uhlík rozdúchali, aby som sa toho nebál. V nepripravenosti a mladosti ma hodili do akcie. A potom ma formovali ďalej. Vďaka Bohu za nich. Kto má dar, nech robí. Nie kto to tak cíti, alebo keď je správne pripravený. To nie je o pocitu, je to o evanjelium. Je to o tom našom vzťahu, ako ho reprezentujeme. Veríš tomu, že máš nejaký dar? Chalani, babi, mladí, povedzte. Veríte tomu, že máte nejaké obdarovanie? Niektorí už slúžite, niektorí ste zapojení, Wildlife, Exit, skvelé. Vidíte pred sebou ešte cestu, ktorú musíte prejsť, aby ste ten dar rozdúchali? Možno nie. Možno čakáte, kedy už toho bude dosť. Chcem ťa povzbudiť. Všetci túto mladí, ktorí ste, nebojte sa toho. Nebojte sa rásť. Nebojte sa byť vedení. Nebojte sa byť napomenutí, povzbudení, trošku sformovaní. Nebojte sa rásť. Platí to aj pre nás starších, bez výhovoriek. Pavol hovorí, máš dar, len ho roznecuj. A verím, že toto je slovo aj pre nás, ako aj pre mladého Timotea. Máme dar, tak ho roznecujme. Nie je to o nedostatku darov, je tu o strachu, o neochote niečo robiť. Zjavne to aj reprezentuje nejako náš vzťah s Bohom a tento dar je zadusený. Ten uhlík vyhasína. Predstav si, že stojíš v zhromaždení plnom ľudí, ľudia stoja jeden vedľa druhého. Situácia je vážna, čas sa kráti, potreba je akútna. A prichádza otázka, kto pôjde? Koho pošlem? Poznáte tú situáciu, lebo aj vy ste v nej boli mnohokrát. Napríklad, keď máme modlitby. Kto sa pomodlí? A viete, čo sa stane? Ľudia ohýbajú pohľadmi, úpenlivo pozerajú na nejaký iný bod, alebo si zatvoria oči, ako keby tam v tej chvíli neboli, že sa ich to netýka. Poznáte to? Ten útek, aj keď stojíte na tom jednom mieste, len aby sa vás to netýkalo. Vždy ma to pobaví, keď to vidím. Vždy mi je tak, mám trošku úsmev, keď takáto situácia nastane. Ja som na tej strane, kto sa pýta, že kto je ten z vás, kto niečo spraví. A proste sme tam všetci spolu. Keď vydržím, niekto sa nájde. Niekto z toho sticha vystúpi. Ja nie som dosť skúsený, ja na to nie som hodný, ja teraz to tak necítim, ja mám teraz toho veľa, teraz nie. A častokrát z miesta vykročí niekto, kto nie je najsilnejší. Častokrát vykročí niekto, kto nie je najskúsenejší.
len jednoducho mal ochotu povedať, tu som, pošli mňa. Častokrát to je takto. Nie je ten najlepší z nás, nie je ten najskúsenejší, nie je ten možno najpripravenejší v tej chvíli, ale ten, ktorý je najochotnejší. Tu som, pošli mňa. A presne toto sa odohralo v Izaiášovi, v tom jeho živote. Stojí pod Božím trónom a Izaiáš tam sám o sebe hovorí, že ja som človek nečistých perí, ja som nevhodný. Ja absolútne nie som ten, kto by mal toto niečo byť vhodný. Dotkol sa mi perí anjel a vtedy zmizla moja vina, tvoj hriech bol odstránený, sa píše v 7. verši. A potom sa hlas Pána spýtal, koho mám poslať? Čo sa tu stalo? Prečo zrazu Izaiáš zo strachu, že umrie, že vôbec nie je toto situácia, kedy vlastne vôbec prežije, sa zmení na to, tu som, pošli mňa. Čo sa tu stalo? Čo sa stalo za ten krátky čas? Božia blízkosť. Božia blízkosť to zmenila. Nestal sa pripravenejší, nestal sa skúsenejší, nestal sa kvalifikovanejší. Z toho sa nič nezmenilo. Ale zažil Božiu blízkosť. A zrazu mal inú predstavu o tom, čo sú dôležité veci. Kto je on? Tu som, pošli mňa. Tu som, pošli mňa. Presne toto sa odohralo. Toto sa odohralo aj s Timoteom. A tu je aj chvíľa pre dnes, že máš odvahu povedať, tu som, pošli mňa. Máš odvahu sa takto modliť? Toto je vec, čo mení život. A viem si predstaviť, že na to odvahu nemáš. Lebo vidíš, aké následky to nesie. Služba. Záujem. Ochota vystúpiť z toho davu ako prvý. Odobrať si zo svojich pôžitkov. Prestať žiť medzi dvoma svetmi. Ako Timotej, raz bol Grék, raz bol Žid, raz si v škole, raz si v práci, raz si doma, raz si v kostole. Nevieš, kam patríš, čo si naozaj ty. Ako bude vyzerať tvoja budúcnosť. Čakáš na nejaké zmeny. A pritom tá výzva je rovnaká. Tá výzva je aj pre teba. Si mladá, 18-ročná, máš nejaké túžby, máš nejaké vízie, vidíš, čo zvládaš, čo nezvládaš. Si mladý chalan, vieš, ako chceš vyzerať, koľko chceš zarábať, máš možno nejakú predstavu o svojej budúcnosti. Už ste možno manželský pár, niekoľko rokov, možno máte deti. A strach povedať, tu som, pošli mňa, je väčší ako kedykoľvek predtým, lebo máme priority, svoju rodinu, zabezpečiť sa, pokoj, uistiť sa pre budúcnosť a potom, ak ostane čas. Že aké nám je to blízke. Aké je to nám blízke. A ako si zrazu uvedomujeme tú vážnosť tých slov. Prečo Izaiáš povedal, tu som, pošli mňa. Keď 2 verše predtým hovoril, že som úplne nepoužiteľný. Pretože tam bola Božia blízkosť. A toto je návod pre nás, aj pre mňa, pre každú výzvu, pre každé smerovanie, pre každý náš sen, ktorý máme ako City Church. Nie je to, že aký sme schopní, koľko máme potenciálu, koľko máme ľudí, koľko peňazí vyzbierame, koľko budeme mať lídrov, ale či tam bude Boh, či bude Boh naša blízkosť, či to, ako ho reprezentujeme, je z toho, ako sme sa o ňom učili, alebo z toho, ako ho žijeme. Ako sa nás dotýka, ako nás formuje, ako nás mení. Toto zmenilo všetko. Pavol len reprezentoval ten vzťah z Božej blízkosti, ktorú mal a odozdával to ďalej Timotejovi. Ukazoval mu, preto ho nepotreboval mať vyučeného, mať ho teológa, mať ho výrečného, mať ho staršieho, skúsenejšieho, lebo mu odozdával všetko od základov a ten základ bol Boh a jeho blízkosť.
Chcem ťa povzbudiť pre toto leto. Neboj sa Božej blízkosti. Neboj sa povedať, tu som. Neboj sa urobiť krok do neistoty, do povinností. Neboj sa byť mladý človek, ktorý párkrát ešte zlyhá v svojom formovaní, ale potom budeš veľký Timotej, ktorý vedie zbory, ktorý má zodpovednosť nie pre slávu, ale pre ten vzťah s Bohom, ktorý máme, to povolanie, ktoré cítime, pre tie dary, ktoré boli v nás rozdúchané. Dnešná kázeň má veľmi veľa modlitebných predmetov. Dnešná kázeň má veľmi veľa drobností, ktoré s tebou mohli zatriasť. Máš dary? Vieš o nich? Rozdúchávaš ich? Makáš na nich? Používaš ich vôbec? Vieš o nich vôbec? Si vedený? Alebo vedieš niekoho? Chceš byť mladý, ale starší, povolaný? Chceš tie dary využívať pre budovanie Božieho kráľovstva, pre budovanie Božej cirkvi? Do tohto všetkého ťa pozývam. Niekedy sa necítime ako človek z davu, ale cítime sa ako človek z davu, ktorý je totálne zničený realitou svojho života, ako existuje. Zažil si už tak veľa bojov, zažil si už tak veľa prúserov, tak veľa vyčerpaní, aj dobrých vecí, ale na tie si už ani nepamätáš, pretože každý jeden deň je len tvoj boj o prežitie. A áno, toto je situácia, ktorej mnohí z vás žijete. Áno, ja viem, potrebujete tak veľa vecí zabezpečiť, tak veľa základných potrieb, tak veľa prekážok tu máme, že sme z toho vyčerpaní, zničení, totálne jak po nejakom boji. A prichádza otázka, koho mám poslať? A ja sa tak cítim častokrát. Ale vďaka tomu vzťahu a blízkosti, ktorú mám s Bohom, ja nemôžem stáť ako jeden v tom dave, skrytý, sklopeným zrakom. Ja chcem byť ten prvý, jeden z tých, ktorý povie, tu som, pošli mňa. Poďme sa modliť, cirkev. Poďte na svoje nohy. A ja neviem, aká je modlitba pre teba. Ja neviem, aká je tvoja z týchto všetkých vecí najväčšia tvoja výzva. A chcem, aby si bol povzbudený. Chcem, aby si zabudol na to, či si introvert alebo extrovert. Ja chcem, aby si prestal rozmýšľať nad tým, čo všetko nemáš. Prečo nie si vhodný. Túžim, aby si mal v srdci ten oheň a povedal, tu som, pošli mňa. A verím, že si mi dal Bože dary a chcem, aby boli rozdúchané, aby splanuli, aby boli použité pre tvoju slávu. Bože, ďakujem ti za týchto skvelých ľudí a ďakujem ti za priestor, ktorý nám dávaš, za ten čas milosti, ktorú máme, že stále ešte môžeme sa zastaviť a pozrieť sa na svoj život, preskúmať ho, analyzovať a máme možnosť urobiť kroky nápravy. Ďakujem ti, Duchu Svätý, že presne to robíš a chceš to robiť aj toto leto. A prosím ťa za každého jedného. A nie len tých mladých, prosím ťa za všetkých nás. Aby sme sa pozreli na to, čo si nám dal vo svojom živote. Že máme dary, máme možnosti, máme tak veľa skúseností, tak veľa sme šikovní, tak veľa dokážeme a skrývame to a nechceme to dať, lebo si nechceme zobrať. Bože, a tuto vidím, že potrebujeme tvoju blízkosť. Potrebujeme prísť k tebe bližšie. Potrebujeme vidieť tú akútnosť toho, že náš život bez rozdiencovania darov, tvojej blízkosti nebude nikdy plnohodnotne dostačujúci. Vždy tam bude niečo chýbať. Prosím ťa, Bože, za každého jedného, aby sme sa nebáli postaviť a povedať, tu som, pošli mňa. Je toto dneska tvojou modlitbou? Povedz to nahlas. Kľudne si to aj pošepkaj, kľudne to zakrič. Ak je to pre teba dneska reálne, povedať, tu som, pošli mňa, povedz to, tu som, pošli mňa. Bože, tu som, pošli mňa. Ja viem, že nie som najpripravenejší, viem, že nie som najpovolanejší, viem, že nemám všetky tie dary, ale mám niečo, mám ochotu v srdci, mám blízky vzťah s tebou a Bože, tu som, pošli mňa. Prepáč, že som to ignoroval a skrýval som sa v dave z cirkvi.
za predstavou falošnej pokory, že to sa mňa netýka. Bože, tu som, pošli mňa. Rozdúchaj dary, ktoré si mi dal, chcem, aby boli použité pre Tvoje kráľovstvo. Bože, tu som, pošli mňa. A možno, že sa to nedokážeš dneska modliť, pretože nemáš Božiu blízkosť. Pretože si od Boha až príliš vzdialený. Pretože si sa veľmi vzdialil a predstava povedať Bohu, tu som, pošli mňa, je pre teba tak ponižujúca, lebo tak veľmi si zišiel z cesty. Čas Božej milosti trvá a ak má byť toto deň tvojho zlomu, tak povedz Bohu, Bože, tu som, vrátil som sa späť. Chcem sa vrátiť späť. Chcem ísť tvojou cestou. Prosím ťa, formuj ma. Obnovme ten vzťah. Ja viem, že si tu stále bol pre mňa, ale ja som odchádzal. Bože, tu som. Chcem sa k tebe vrátiť späť. Chcem mať s tebou opäť blízky vzťah, aby som mohol žiť život, ktorý je plnohodnotný, ktorý má zmysel, ktorý je naplňujúci. Chcem ťa reprezentovať a budovať cirkev, ako ty chceš. Bože, ďakujem ti, že sa takto môžeme modliť a že sa môžem modliť za tých ľudí a prosím, nedovol, aby niekto dneska odišiel len tak. Aby odišiel taký načatý, ale nie zmenený. Prosím ťa, Duchu Svätý, dotkni sa každého jedného z nás v tom, čo prežíva vo svojom srdci, v tých otázkach zmetenosti, neistote, v tom skrývaní, dotkni sa nás. Chceme ťa mať blízko, chceme byť zatrasení, nechceme ostať skrytí, chceme, aby náš vzťah s tebou rástol, pevnel a aby sme mali jasný cieľ v našom živote. Amen. Amen. Buďte požehnaní.